Ľudia, dneska si tam od tohoto videa, dneska si ochutnáme Dubaj čokoláte. A nebudem na to sám, budem s mojim kamarátom. Okay. Pozrite sa na ten obal. Čajno. Tak ideme na to. Hej. Dajte like pro Dubaj čokolát, keď ste mali. Ideme na to. Nigger. Vyzerá takto, ako čierny nigger. Ona má kúsky. Tak toto vyzerá. Ideme to otvoriť. Teplé, chleba. Neviem. Kámo. Nevyšlo. Tak to nevyzerá jak Dubaj. Tak ja počkám. Tak to nevyzerá jak Dubaj čokolát, kámo. No, dáš si to, lebo ja nechcem, že to mám Daj mi. To vôbec nevyzerá jak Dubaj čokolát. Ideme taste test. To vyzerá. Poďme na to. 3, 2, 1. Je to veľmi sladké. Hej, to je dobré. Ale lepí sa to na ústa. Strašné. Takže čokoláda je dobrá. A tam vnútro to pistácia. Ale ono sa strašne lepí na ústa. Kamo, ale že riadne. Tak toto, Lotus. Pravda. Strašne sa lepí. Ale akože je to dobré. Ale za 11 eur by som nedal. Stále 11 eur. To nemá ani to testoviny. Akože to nie je veľmi zlé, ale strašne sa to lepí. A za 11 eur akože môže byť. Ja dám taký 9 z 10. Ja 7. Takže ono, to je úplne dačo iné, lebo ono, to nie sú tie nudle. Či čo to je? A to je akože sú tam, ale fakt, že také úplne malé kusky. Si môžete papať očami. Takže tak no. Takže podľa mňa sa nevyplatí. To radšej si kúpite milku. Takže ja som dal 9. Ja 7. A môžeme to aj ukončiť. Nedoporučujem, radšej si kúpte kamo milku. Ja som čakal, že to bude horká čokoláda. Radšej si kúpte milku. Takže keď to chcete vyskúšať, môžete, ale nevyplatí sa. Neviem, koľko stojí normálne. My sme ho kúpili za 11. Takže radšej milku. Tak čus.